Ja vás vítam u nového videa a u novej série Život s Paťom. Je to séria vlogov, ktorá bude pozostávať o buď jedného veľmi zaujímavého dňa, alebo viacerých menej zaujímavých dní. To znamená, že to bude séria vlogov buď z 2 dní, z 3 dní, alebo zo 4 dní. Budem sa snažiť to vydávať minimálne 2-krát do týždňa a budem sa vám snažiť robiť taký zaujímavý súhrn môjho života, čo sa odohráva v mojom živote a čo práve robím. A ak by ste mali náhodou niekto lepší názov pre túto sériu, tak sa mi nebudete dať vedieť dole v komentároch. Moja práca posledné dni vyzerá tak, že mám požičané od kamaráta Nintendo Switch, to hrávam práve Lego Harry Potter. Tu na bráne reálne tej roboty veľa není, hej. Tu za mnou je taký v úvodzovkách stôl, hej, a stolička. Naša práca je sledovať kemp, aby náhodou niekto neutiekol alebo sa niekto nevlúpal do kempu, hej, ale Why are you running? to je veľmi malá pravdepodobnosť, že sa niečo takéto stane. A potom triedíme vlastne balíky, ktoré dojdú od kuriéra, ktoré sú tu v pozadí. Samozrejme, ráno je to trochu odlišné, pretože ráno prichádzajú dodávky jedla a samozrejme večer je to zase trochu odlišné, pretože potrebujeme večer skontrolovať o nejakej 12:30 cca, či je všade v kempe pozatvárané, či je všade v kempe pozamykané, či sú povypínané svetlá a podobne. Čo sa týka jedla, nebudeme si klamať, je to tu nič moc. Áno, momentálne sa nachádzam v mojej izbe, ale to vám ukazovať nebudem, keďže sa pomaly začínam paliť, takže to tu vyzerá jak po tankodrome. Čo sa týka jedla, no je to tu zaujímavé. Sú tu 3 jedlá denne, raňajky, obed, večera. Čakal som od toho jedla trochu viac, pretože začína sa toto strašne opakovať. Kebyže si prvý týždeň napíšete na papier, aké jedlo bolo v ktorý deň, tak by ste vedeli, aké jedla budú v ktorý deň v priebehu celých 7 týždňov, čo ste tu. Strašne sa teším domov, keď už si dám nejaké poriadne jedlo, lebo posledný mesiac to jedlo tu, že absolútne nezvládam. By the way, ak sa niekedy rozhodnete ísť do Ameriky, do takéhoto kempu, jednoznačne si doneste takéto papuče. Je to to najlepšie, čo môže byť, aspoň sa nemusíte jak dementi prechádzať celý deň v teniskách. Čo som si teraz uvedomil, tak že v tomto vlogu zatiaľ rozprávam iba o práci tuto v kempe. Berte to ako pilotný diel, hej, kde sa s vami porozprávam a tie ostatné už budú vyzerať trošku inak. Video z Ameriky ohľadne rekapitulácie všetkého, čo sa tu dialo, prečo som tu bol, ako som tu bol, s kým som tu bol a na čo som tu bol, natočím, keď sa vrátim domov. O všetkom sa chcem s vami porozprávať, predať vám informácie, keby náhodou niekto z vás chcel ísť takto na work and travel program, tak aby vedel, čo ho čaká, čomu sa má vyvarovať, na čo sa má pripraviť a podobne. By the way, natočil som asi 2 týždne dozadu, muchy mi tu letajú, TikTok, Som narodená, vždy v inak, super, s kým tu nemám nevyrovnaj. kde sa ľudia rozdelili na 3 tábory. Prví sú tí, čo fandia Geekimu, druhí sú tí, čo fandia Nine a tretí sú tí, ktorí sa na to iba zabávajú. Vidieť hádať sa medzi sebou tieto 3 skupiny o tom, že kto je lepší v tomto, kto je lepší v tomto a kto je lepší v tamto, tak je to úlet. OK, to by som bral ako taký pilotný diel, aby ste videli, ako to cca bude vyzerať. Nezabudnite ma sledovať, nezabudnite dať like, ak sa vám aspoň niečo v tomto videu páčilo. Ja som Paťo, napíšte mi nejaký pekný komentár, užívajte deň a čau.